Pane, náš národ malý, ťažko skúšaný. Ochraňuj, Pane, tú krajinu, tam pod Tatrami. Vyslíš modlitbu moju, prosím, vypočuj ma. Neprosím, Pane, za seba, prosím ťa za nás. Takže pozdravujem Arpada Matejku na druhej strane hovoru a začali sme piesňou Hurikáncov, Zemplínčanov, známej to skupiny už na celom Slovensku s pesničkou Modlitba za Slovensko a slovami Štefana Demčíka v nádhernej piesni. Takže, Pane Bože, mene Ježiša Krista, prosím, vyslíš modlitbu našu, modlitbu moju. Počkaj. Za Slovensko, za Slovákov, za náš ľud, za národ drahý. Za Slovensko, za Slovákov, za náš ľud, za národ drahý. Pamätáš, Arpad, zhruba pred rokom sme boli na živom koncerte v Jenkovciach, okres Sobrance. Tam sme sa zúčastnili živého večera, už tam boli aj iné politické strany, alebo rôzni zastupcovia politických strán. A tam spievali naživo, bol to pekný zážitok, bol si tam aj ty, bol tam aj Ľuboš Volko. Aj Harabín tam bol. Áno. A bol tam aj Hlas. Bola tam aj strana Hlas. A bolo tam asi 2000 ľudí. Jedine my sme vydržali do konca. To treba povedať, to je dôležité. Výborne. Štefan Demčík, môžem povedať, že aj priateľ z Hurikánu, spieval tam túto pieseň a bolo to krásne. Za Slovensko, za Slovákov, za náš ľud, za národ drahý. No, ja si až prajem, aby to bola možno aj hymna. Janko Matuška to už je pase, už je to minulosť, áno, zobudzame sa a teraz sa treba postaviť naozaj za Slovákov, za náš ľud, za národ drahý. Za Slovensko, za Slovákov, za náš ľud, za národ drahý. Ja len uvediem na správnosť, že skôr než si, neviem, či sprivatizovala strana Hlas túto pieseň, alebo uviedla, že má všetky licencie, tak ešte predtým chlapci Hurikánci mi dali túto pieseň, že ju môžem posúvať, môžem ju používať. Ja som ju zdieľala možno aj na stovky krát a posielala rôznym ľuďom, takže ju pustili potom v Slobodnom vysielači, pustili ju aj v iných médiách a poslali mi takú originál nahrávku, ktorú mi povedali, môžem púšťať, zdieľať, takže preto som sa oprela o túto modlitbu za Slovensko. Keď si spomenula hymnu Slovensku na Tatrov za blízka, táto pieseň Modlitba pre Slovensko by sa mohla stať hymnickou piesňou, tak ako Oj vraz moja a tak ďalej. Lebo je veľmi dobre spievateľná, veľmi dobre osloví masy a je veľmi aktuálna. Tak. Momentálne je aktuálnejšia ako text slovenskej hymny. Veľmi presne si to povedal. Takže ďakujem pekne, pokračujeme dnes, je 25.7.2024. Ideme na novú tému, zhruba 5-7 minút o nej povieme. Aktuálne dianie, aké je. My sme spomínali, včera sme boli v kontakte, že stupňuje sa tlak verejnosti Slovákov vo vzťahu k našim politikom a k ich vyjadreniam k postoju, či je to postoj konfliktu, ktorý, teda ja hovorím umelému konfliktu na Ukrajine, k vojne, a hlavne vo vzťahu k našim politikom, ktorí teraz tvrdia, že prezentujú neutrálny názor. Blanár sa zastal výrazne Slovenska vo vzťahu k Únii. Pellegrini bol na tlačovke včera na ministerstve obrany, čo nebýva časté, spolu s Robertom Kaliňákom.
No, Arpad, sledoval si to? Povedz, čo ty na to? Čo by bolo vhodné v tejto dobe? Aké rýchle No, riešenie? sledujem to od minúty k minúte. I keď máme spustu osobných výhrad voči fungovaniu tejto vlády, ktorú som volil, i tak táto vláda potrebuje našu mohutnú podporu v danej situácii, lebo bez tejto podpory myslím si, že je stratený národ. By nedokázala mnoho vybaviť, pretože ona musí cítiť podporu verejnosti. Tak, je to hnací motor v ich aktivitách zachrániť Slovensko. Presne, takže podporujme túto vládu, i keď máme mnoho pripomienok, ale dúfajme, že naša podpora im pomôže prekonať tento veľký problém slovenského štátu a naštartuje novú etapu činnosti vlády spojení s veľkou masou národa, nielen voličov tejto koalície, ale i ostatných občanov, ktorí sa do dnešnej minúty nevedia rozhodnúť, koho budú podporovať i mimo volebného obdobia. Takže podporujeme túto vládu v jej úsilí, ale máme jednu žiadosť a veľké želanie, nesmie nás klamať. Lebo keď v týchto fázach klame ona nás, tak nemôže očakávať od národa, že ho podrží v kritických chvíľach vládnutia. Ja to poviem po svojom, ako mediátorka, ako lektorka z tých svojich často používaných nielen prednášok, ale cvičení a modelových situácií a vzorov a toho, čo som riešila ako mediátorka v sporové strany a z prednášok ako lektorka, že všetci cez konflikt rastieme. Hej? Konflikt je dobrý na to, keď prinesie nejaké vyuzlenie, rozčesnutie situácie a prinesie novú situáciu, ale tú lepšiu, v ktorej sa poučíme z toho minulého a bude dobrá, prospešná pre každého alebo pre obidve strany a naštartuje nejakú novú etapu. Čiže konflikty sú dobré, na konfliktoch máme porásť, je to normálne a prirodzené, že celý život sa stretávame vo väčších, menších, neexistuje snáď osoba, alebo skupina, alebo nejaké pracovisko, alebo strana, kde by nejaký konflikt nebol. A teraz k tomu chcem povedať, že Slovensko vnímam tak, že je na tom raz cesti, kedy treba, než raz cesti, teraz sa strihá zrno od plevelu sa rozdeľuje. A ten plevel zhorí. Vidíme, že ten plevel je stále viditeľnejší, cítiteľnejší a to zrno je stále hmatateľnejšie a uvedomili si to veľmi dobre aj naši politici, cez to, že sa vrátili zo Spojených štátov, z Washingtonu, z nedávneho stretnutia v sídle NATO. A vidíme, že cez to všetko, že na tej obrazovke pôsobili, nech mi odpustia, ale ako traja zmrznutí králi, bol tam Pellegrini, bol tam Kaliňák a bol tam Blanár, tak nabrali toho ducha, mám pocit, odvahy, či už je to Pellegrini, či je to Kaliňák alebo Blanár. A normálne buchli po stole, chlapci. Buchli po stole, že predsa nemôže nás obmedzovať nejaká Európska únia, my sme suverénny, zvrchovaný, samostatný štát. My sme tí, čo sme boli pri tom narodení, dá sa povedať, pred 32 rokmi. Tu sme, žijeme, existujeme, aj keď nás mnohí obchádzajú a ignorujú. No, nedáme si skákať po hlave a mne sa napríklad ten postoj Blanára páčil. Aj to, ako sa teraz aj Kaliňák bol vyspovedaný, bol vyzlečený do naha v Slobodnom vysielači nedávno v relácii. Obrovskému množstvu útokov, aj takých atakov, nie že čelil, ale musel vysvetľovať, že nemôže predsa iné hovoriť pred voľbami ani Fico, ani Blaha a po voľbách otočiť. To sa nedá jednoducho 180 stupňov a verejnosť ho vyzýva, aby ak už to zbrojenie robíme, tak zbrojiť krajiny, kde neexistuje konflikt, tak otvorený, ako je na Ukrajine. Áno, teraz naša vláda potrebuje masívnu podporu obyvateľstva a teraz by všetky konflikty, ktoré sú v našej spoločnosti, by mali ostať bokom a venovať sa záchrane toho, čo nám ešte zostalo k tej zvrchovanosti a suverenity. Je to málo,
ale dosť na to, aby sme to dokázali vrátiť naspäť tak, ako bolo obdobie krátko po vzniku Slovenskej republiky. No a keď zachováme tieto atribúty takého vnútorného želania a také entuziazmu pre národ, tak dokážeme to. Slováci dokázali v kritických chvíľach, i keď boli mnohé zlyhania a tak ďalej, ale stále dokázali zachovať tú národnú identitu, že sme akomkoľvek zriadení to bolo, ale stále sme boli Slováci. A naša spoločnosť na to mohla budovať do budúcna. A tento kmeň by sme si veľmi mali zachovať a chrániť, pretože keď prídu kritickejšie chvíle, ako sú teraz, ktoré očakávame, aby sme mohli na tom maličkom ostročeku postáť, rozmýšľať a vzoprieť sa. Dobre, výborne, Arpad. Hovoríš, momentálne je pozornosť sústredená na konflikt, na vojnu, na rozpory v Európskej únii, na diktát Európskej únii, na to, že kto koľko zbrojí, kde sa dodávajú zbrane. A nie je tak starý problém toho, že nedávno chceli nám zabiť premiéra. Ja to poviem otvorene naprosto, jak sa povie, z mosta do prosta. Chceli nám zabiť premiéra Slovenskej republiky. Nehovorím, že sa neudiali atentáty, sám Mečiar to povedal, Vladimír. Ale chceli zabiť štátnosť. Áno, áno. A zoberme si, že Fico, veď sme s ním spolu boli v parlamente, sme spolu hlasovali za prijatie ústavy. Je to jediný politik, druhý najdlhšie pôsobiaci bol Bugár Bela. Je politik, ktorý 32 rokov je permanentne volený, a toho roku bude mať 60-ku, permanentne zvolený do Národnej rady. Pôvodne ako teda Slovenskej národnej rady za SDL a neskôr založil stranu Smer. A ako vidíme opakovane, cez to všetko, cez tie turbulencie, cez všetko dianie, sa mu podarilo byť štvrtý, opravom ma keď sa milím, štvrtýkrát je premiér. Áno. Štvrtýkrát byť predsedom vlády, čiže výkonného orgánu Slovenskej republiky s najvyšším počtom poslancov. Takže hutne je nám tu progresivizmus alebo liberalizmus. Vidíme v rôznych podobách tých gay pochodoch a rôznych dúhových sfarbeniach rôznych ambasád. Ambasád, ktoré sú stráženým psom chránené v centre Bratislavy. A na druhej strane táto pliaga ľudstva spôsobuje to, že vlastne zjednocuje tých pronárodných, prokresťanských, prosociálnych, provlasteneckých jedincov do spoločného tábora a myslím si, že sa zjednocujú naprieč bez ohľadu na politické tričko a že chytajú čím ďalej tým väčší odpor k takej ustanovizni, ktorej sa hovorí Európska únia, ktorá mala úplne iný zámer v minulosti a dnes vidíme, že to je taký moloch, neviem ani ako nazvať, Lajnovú považujem za potomka nacistov, hej, a ktorá tam je iba umelo dosadená ako na zabezpečenie likvidácie ľudstva v Európe, hej, kresťanského asi tak. Áno, v tejto oblasti moje hnutie robí konkrétne kroky, kde zjednocujeme mimo parlamentné strany národné a vlastenecky orientované, tak aby sme mohli prehovoriť za 30% občanov, ktorí nie sú angažovaní v žiadnej strane a nezúčastňujú sa volieb. Je to prvý kročík, ktorý by mal byť akceptovaný, lebo jediné zjednotenej myšlienke sa môžeme postaviť na odpor. Zjednotený v myšlienkach, lebo myšlienka je tvorca činov. Najprv je myšlienka, potom sú činy. Pokiaľ sa nezjednotíme v myšlienke, nemôžu nasledovať zjednotené činy. No toto tu už bolo pokusov veľa, lebo si povedal, že v mojom hnutí ty máš hnutie nejaké? To angažujem sa v hnutí vlastenecký blok. Ja nie som členka žiadnej strany, keď som bola na tejto kandidátke. Nechcem byť, lebo si myslím, že vždy sa tam chytá taká animozita, taký odpor. Raz to chce byť strana domov, potom chce byť vlastenecký blok, potom chce byť republika, potom sú tam rôzne iné, proste poviem, strany, záujmy, čiže
Ja dávam navrh tú, poviem to, vyzlečenie z politického trička a tu, nie že zjednotenie, To je spoluprácu. konečný cieľ, to by mal byť konečný cieľ. Odpolitizovať činnosť štátu. No, dobre, ja chcem ísť tak ako keby nad tými stranami, nad hnutiami, že vzhľadom na teraz ten čas, ktorý je a také, poviem aj vonku, včera bola taká divná búrka. Ľudia hovoria, aké sú tu skoky, preskoky. Raz je 36 stupňov, 37 a dnes je 20. Hej? Čiže na teplomer ukazuje 21, potom 37. Čiže vidíme, že celý svet je v takých turbulenciách. Teraz som mala mať stretnutie s Ľudkou Brnovou, hovorí, tak sa cíti, že dnes nie, že sa mi ospravedlňuje, že sama ma pozývala a na stredko, ale že sa nejak necíti. Ľudia, raz je tu smršť, konáre popadané, potom prejde búrka, hovoria v blízkych dedinách, v Košiciach a tak, tu na východe. No, že to isté je aj v celej spoločnosti, také vrenie. Pre dobré spoločnosti. Áno, Vrie to. A teraz zoberme si, že tá Európska únia, ani ju nechcem na ňu sústrediť pozornosť, ale chcem povedať, aby sme identifikovali to chore, to nezdravé, to, čo vlastne je ten zárodok toho hnijúceho, čo má odpadnúť, čo treba identifikovať, ja stále poviem identifikovať, izolovať, odstrániť. Nemyslím fyzicky odstrániť, ale odstrániť z toho jadra. Takže vidíme, že naši politici... Postaviť ako hovoril premiér Fico. Tak, výborne. Fico povedal na tom Devine, áno, sme založení na celometodských tradíciách, máme to v preambule ústavy, sme mierovou krajinou, chceme sa spájať so všetkými susedmi, ktorí majú rovnako ako tu spolupracovať v miery, akože demokraticky, hej, hovorí sa tomu demokracia, tak vidím snahu našich politikov, respektíve pochopenie našich politikov v tom, že vidia, že ten diktát, poviem až sprostý diktát, ústami Uršuly Lajnovej je už tak odporný ľuďom, že oni vyvolávajú vyslovene momentálne odpor a ako keby spájanie naprieč politickými stranami, povedzme si, že strany, ktoré sú reálne aj zvolené, aj tu fungujú, alebo ich potenciál, je Smer, je Hlas, je SNS, je Republika, a trošku tam ešte niečo, sú tam iné strany, hej, ktoré ani nebudem ich vyslovovať. Takže naprieč týmito stranami ja vidím dobrý obrad, čula som aj Šutaja Eštoka, že konečne sa tí naši lídri politických strán a minister zahraničia stavajú na istý odpor, ktorý je dovolený aj z ústavy, aj jej povinnosťou si chrániť to svoje Slovensko. Na prvom mieste byť za Slovensko, za Slovákov, za náš ľud a za národ drahý. Vidíš to aj ty tak? A aké by si videl riešenie, čo sa týka nás, Maďarska a ďalších krajín, čo sa týka vo vzťahu k Európskej únii? Ja som priebehu celej mojej politickej kariéry som za radikálne riešenia a nepreťahovať veci, pretože preťahovaním času riešenia sa viacej nabaluje a komplikuje výsledok. Áno, ja som za to v okamihu výskytu problému treba okamih zareagovať riešením alebo odporom, minimálne dať na známosť, že sa prekročili nejaké medze. Preto akékoľvek vyjednávanie a politizovanie a diskúzia, vidíme to v zákone o rozhlase. Čím dlhšie to trvalo, tým je to komplikovanejšie. Presne. A zasiali sa tam také semená, že bude problémy odstrániť. Výborne. Keby sa to bolo spravilo hneď v ten istý týždeň, čo nerobilo problém, to je otázka jedného zákona. Výborne. A potom sa rieši následné veci vykonávacími predpismi. Preto akákoľvek otálanie a diplomatické cesty a požiadavky a demarše, to len je také, jak Češi hovoria, kšoví, aby sa vec neriešila. Ja som za radikálne. Keď som bol v prevratom období po tzv. Prevrate na svojich funkciách, ja som bol radikálny a riešil som veci hneď. A boli úspešné.
Výborne, Arpad, môžem povedať, keď dovolíš, si človek, ktorý celý život žije v istom zmysle politikou, si človek, ktorý bol aj na vojenčine, si človek, ktorý bol prednosta okresného úradu, si človek, ktorý bol vo VPN, ktorý zakladal, v podstate kladol základy tej štátnosti, či pri zvrchovanosti, či prijatím Ústavy Slovenskej republiky. Bol si prvý predseda Najvyššieho kontrolného úradu, bali sa ťa aj Mečiar, ako si spomínal, bali sa ťa aj iní politici, pretože si neuhol. Hej? Čiže si pevný, si rovný v svojich postojoch a ani tým, keď ti dali vybuchnúť auto, nezmenili a nezastrašili teba. Hej? Ty vyjadruješ postoj takého, ja to vnímam ako tak čestne, spravodlivo a túžiac po dobrej spoločnosti aj pre iných. Ja to tak rovnako cítim a celý čas vlastne po tom pôsobení v tej politike, kde som bola, poviem, zhruba 30-ročná, Fico je o nejaké 3 roky mladší, 4 roky, nie 3, tak to som brala tak, že až vtedy a ďalej som začala vzdelávať sa v práve, chodila som na rôzne školenia. Nie, že som získavala certifikáty, to, čo niektorí tzv. Politici boli na 3-hodinovom školení a do životopisu si napísali, že majú papier z toho, to až smiešné. Hej? Ale v praxi, reálne v praxi, či riešila, či sa vzdelávala, či vzdelávala druhých. Celý život proste človek pracuje na sebe a vidím, že môžem to zodpovedne povedať, keďže som stovky prípadov mediačne mimo súdnych riešení mediáciou vyriešila ako mediátorka, zapísaná na Ministerstve spravodlivosti, číslo mám 141, takže už som dosť stará, od roku 2006. To znamená, že chcem ti povedať, každý problém je prirodzené, že ľudia sú v konfliktoch. V rodine, na pracovisku, v obchode, v podnikaní, to je prirodzené. V krajine, medzi štátmi, prirodzené. Dôležité je, ako sa z toho poučíme, ako porastieme a čo urobíme preto, ako nás to posilní, ako zmocnieme, ako prekonáme, na koho sa obrátime, nesmieme zastať, hej, potrebujeme komunikovať. Druhá vec je, aj v mediácii existuje istá hrádza. Keďže som to školila 10 ročia so špičkovými právnikmi, manažermi a psychológmi, poviem, keď už prejde to hrádzou, že silou mocou na súd, tak pozor, až vtedy začne problém, lebo na súde tam už je ťažko cesty späť. Ľudia sa obracajú, už keď je to na súde, už keď je to u advokátov, už keď je to na dlhé lakte, potom to trvá 15 rokov, 5 rokov, 3. Je oveľa ťažšie sofistikovane to zvládnuť tak, aby bola... ktorí sa prilepia na problém. Poviem, veľa vecí sa dá urobiť mimosúdne. Ja tu mám postreh, že tu sa umelo živia konflikty, nechcú, aby sa dohadovali ľudia, nechcú, aby bol zmier, aby bol mier. A všimla som si jednu vec. Ako náhle Robert Fico začal pridávať na pedál vo výrazoch chceme mier. Mier pre Slovensko, mier pre Ukrajinu, mier pre Európu. Normálne, až mi mraz ide po chrbte, až vtedy začali na Fica tí progresivistickí aktivisti, vrátane toho Cintulu nešťastníka, no vtedy sa zmobilizovali tak, že takmer nám zabili premiéra. A videl to celý svet. To kde sme sa až dostali? Kde? Čiže áno, oni vyprovokujú aj za cenu, že dajú od neho ruky preč, pritom viditeľné obrázky, fotografie z aktivistických zhnutí, z tých protestov po Bratislave, z všelijakých zhromaždení pred zasadnutím úradu vlády Slovenskej republiky. Všade bolo vidieť, že stojí vedľa Šimečku, vedľa tej duhovej vlajky, tam ako majú spoločnú fotku. A on povie, že ho nepozná. No však dobre, však lož má krátke nohy, pán Šimečka, ale to vás dobehne a dajte pozor, aby, ako ja ho varujem, že on keď takto chce pokračovať v lži, v podvode, v napojení na Soroša mladšieho a tak ďalej, no neprajem a nechcem nikoho, aby nám tu ani opozičného politika odstránil. Ale vlastne oni v tomto bahne vlastne vyrábajú tých ostrostrelcov, alebo čo sú to, tých atentátnikov, alebo tých psychiatrických pacientov s obrátením sa na seba. Nech si to, láskavo si to Šimečka mladý uvedom, zlatý môj.
Ty si to uvedom, že ty teraz vyrábaš, si pripravuješ niekoho, komu môže prasnúť v hlave a teraz to namierí na seba? To sa ti bude páčiť? Hej, a čo keď ťa trafí? No čo keď ťa trafí? Máš tu 2 deti, si v politike, si aktívny, ja to nechcem, opakujem, nechcem, ale varujem. Čiže vymysleli ste know-how, prestaňte s týmito podvodmi, lebo to sú podvody a lži a každopádne každá pravda vyjde najavo a nikomu stromy do neba nerastú. Platilo platiť 10 ročia, takže platí to aj či o Mladom Šimečkovi, o komkoľvek z progresívcov. Takže tu je na mieste, aby sme nahlas pomenovali pravdu, vykričali pravdu a pomohli sa zmobilizovať, zjednotiť skutočne pronárodné, prokresťanské, prosociálne sily, teda myslím tých národovcov našich súčasných, aj nás, všetkých naprieč celou spoločnosťou a ukázali, ako vytriskne to svetlo zo srdca Európy, zo Slovenska. A nie náhodou. Eva, vynikajúci záver našeho vystúpenia denného a takto si predstavujem apeláciu a príhovor k ľuďom, aby konečne ľudia našli cestu k sebe.